Takže ja už tu nemám právo na nič? Ani si trošku predizajnovať izbu? A chceš dizajnovať, daj si som kvetinu, ale nebudeš mi vyhazovať veno! Ale veď... Ja som ho nechcela vyhodiť. Môžeme ho dať do šupy. Do špinavej šupy? Ten koberec som zdedila po svojej nebohej babke! Tak keď k nemu máš taký citový vzťah, prečo ho nemáš vo svojej vlastnej spálni? Lebo tam mám koberec od mamičky. A tu sa nič nevyhadzovalo 30 rokov v tomto dome, ani vyhadzovať nebude. Áno, to je aj vidno, že sa tu 100 rokov nič nevyhadzovalo. Ten koberec je príšerný, rovnako ako všetky tie ostatné nechutné rárohy v tomto vašom dome. A ty čo máš proti môjmu nábytku? Je to kvalita vyrobená v tradičných ukrajinských závodoch. Mikita, okamžite zober tú tradičnú ohavnosť preč. Mikita, okamžite ho daj kam patrí. Nie, len cez moju mŕtvu. Na miesto! Do šopy! Už ťa mám dosť! Rozvaľ ho to tu, Mikita! Mikita, ak to urobíš, tak ja odchádzam preč! Kľudne môžeš odísť, keď sa ti tu nepáči, ale koberec tu zostane! Mikita! Naňku, SOS! Však tu tie ženské ma tu roztrhajú!